šťastia, spokojnosti, dobrých nápadov ako doteraz. A ďakujem Bohu, že nám dal takú novú hasičku a schopnú ženu, ktorá toto vie riadiť a pomáhať. Dobrá krčmarka je. Tu sú. Dobrá, otvorí, keď nemá otvorené. A k tomu, že vás budem chcieť viac, to je jediný Zdraví skresný, keď sme všade vládli. Mesiac. Čo je? Hobľa, hobľa, dokade. Je zima. Ďakujem. Veľa zdravia, šťastia, lásky. Ďakujem. Ja som mu gratuloval. No bolo odchytené. Vy ste mi spravili prekvapku teda. No to ťa draho vidie, Janka, no? Krčmarička naša. Ja si nezažila toto. Decko moje, všetko dobre, veľa zdravia. Pivonku ti donesem večer. Ďakujem. Ja som mu gratuloval. Najlepšiu na záver. Ako to bolo povedané? Celý krásku našiel. Ďakujem. Ďakujem moc. Ďakujem, ďakujem. Originál sú sláne? Áno, áno. Ďakujem. Ďakujem krásne. Ďakujem krásne. Ďakujem. Ďakujem moc, ozajsky ďakujem krásne. A Sofiečka vždycky dobre má na sebe. Ďakujem moc. Ďakujem krásne. A teraz dovolte, aby som vám povedala, že celý tento zástup všetkých pozývam na drink, dobre? Takže nech sa páči, poďte. Poďme ešte raz gratulovať. Ja vás čakám. Ďakujem krásne ešte raz.